Domov dôchodcov a domov sociálnych služieb pre dospelých v Holíči bol po roku opäť plný kvetín. 22. júna sa tu konal už 10. ročník podujatia nazvaného Kvetinový deň. Úvodnou piesňou, sprevádzanou hrou na hudobné nástroje, pozdravili účastníkov klienti holíckeho zariadenia. Aj tohtoročné podujatie podporili účasťou zástupcovia Trnavského samosprávneho kraja pod vedením riaditeľky odboru sociálnej pomoci Blaženy Flamíkovej a nechýbali predstavitelia zúčastnených domovov sociálnych služieb. Prítomným sa prihovoril v mene zriaďovateľa podpredseda Trnavského samosprávneho kraja a primátor Holíča Zdenko Čambal. Na súťažné popoludne v aranžovaní kytíc zavítali seniori z okolitých domovov a zariadení z Osenice, Mokrého hája, Unína, Gbiel, Šaština stráži a Borského Mikuláša. Prišli tiež priatelia zo zariadení v Lohovci a v Partizánskom a svoje zručnosti predviedli aj dva kolektívy hostiteľského holíckeho domova. Úlohou súťažiacich bolo zhotoviť aranžmán podľa fotografickej predlohy, ktorú si v úvode vyžrebovali. Porota sa i tento raz rozhodla oceniť snahu i samotný výsledok tvorivého úsilia všetkých zúčastnených kolektívov. Okrem pamätnej plakety a sladkej odmeny si každé družstvo odnieslo vlastný aranžmán, aby tak potešili aj ostatných obyvateľov vo svojom zariadení. Po odovzdaní cien program súťažného podujatia vyvrcholil zábavou a spoločným posedením.